Čaute, vítam vás pri novom vlogu po dlhšej dobe opäť, ale som si povedala, že dnes nás čaká taký zaujímavý deň, takže by som vás zobrala so sebou. Dnes máme sobotu 6. apríla a čo nás dneska čaká? Tak vlastne ráno som vám dodala svoje raňajky a vlastne pozerali sme kvalifikáciu, formulku. A vlastne teraz, teraz ideme voliť, keďže dneska sa je druhé kolo vlastne prezidentských volieb, tak si držme palce. Nech teda vyhrá ten správny prezident. No a potom idem vlastne do Kunsthalle, pretože vlastne spoločnosť, ktoré pracujem, tak vlastne je partnerom takého eventu, že Happy Košice. Tak vlastne tam idem, robím nejaké storky, blabla. A potom vlastne prídem domov, chceme robiť obed, tak chceli sme sa dneska prejsť do zoo, ale vonku je takéto škaredé počasie celkom zatiaľ, uvidíme, ako to bude. Tak keďže pani vás chcem sa brať so sebou, tak teda poďme, lebo už máme celkom časovú tieseň. Ale môj outfit vám ešte teda ukážem, ale asi inde. Tak môj outfit je to len ako také obličtičko, som sa včera kúpila s dlhým rukavom, lebo sa mi to hodí na toto obdobie z H&M-ka. Čierne rifle, beriem si botasky, beriem si vetrovku. Let's go! Čaute. Čaute, máme niečo po 12. Ja som už domka, bola som zhruba hodinku dneska na tom eventiku. V podstate je to taký hackerský event pre študentov, kde sme vlastne partnermi, máme pre nich challenge, tak a majú 24 hodín vlastne môžu hackovať. Zajtra bude vyhodnotenie, čiže tam pôjdem tiež. A vlastne, ako vidíte, musela som sa odličiť, lebo ja neviem, ale ja keď som doma, ja nemôžem byť naličená, lebo jednak sa chcem tak ako keby primojknúť, ako ja to volám, aj manželovi, aj niekedy proste človek sa oprie, dotkne, neviem čo, no proste nemôžem doma byť naličená. Robí sa mi už risotko, tam, také bude vlastne krémové s cuketou a pozerám pri tom Guilty Pleasure a to je rúža pre nevestu. Ja viem, že to je kravina, nemusíte ma hejtiť, ale to je presne o tom, že sa vám vyčistí mozog. Tak a vyzeralo, že bude slniečko, ale zase zamračené, ale zase hlásili, že bude zamračené tento deň. Takže nevadí. Pôjdeme do tej zoo, dúfam. A čo som ešte chcela povedať, že včera okrem teda práce, potom som bola vlastne ponosiť veci do toho Kunsthalle na tento event a potom vlastne už potom všetkom som mala taký krátky shopping. Ešte predtým som bola na káve s mojou kolegyňkou Nikou a vlastne dala som si taký shopping a kúpila som si to tričko, čo som mala na sebe ráno s dlhým rukavom, lebo teraz mi to také príde, že niekedy je na tričko s krátkym ešte zima, ale na svetrik je už teplo. Tak som si kúpila to. A ešte som tam videla v H&M-ku taký úplne, nie čo také, ale taká fakt cukríková ružová farba a taký napúvkané rukaviky top, tak aj ten som si kúpila, je super, tak vám ho, sorry, motorka, mám otvorené okno, tak vám ho teda niekedy ukážem ešte, však ho budem nosiť a tak, čiže dneska plánujeme sa napapať a potom možno okolo, možno pol druhej ísť do tej zoo, sa trošku prejsť a uvidíme, čo ešte deň prinesie. Tak, tu máme risotko, cuketové, krémové, fajné. A tu je cviklo ešte zaváraná z Veľkej noci. Milujem. Dobrú chuť.
good morning. Tak moje vlasy. Ideme si s nimi akorát niečo spraviť, lebo stoja svojím životom. Ja som včera samozrejme zabudla natáčať ako správny vloger. Tak vlastne, keď sme sa vrátili zo zoo, tak v podstate sme nič už nejak extra nerobili, potom sme si dali večeru, pozerali film. Na večeru som mala zeleninu, humus a šunku, syr a potom ešte trochu chrumky. A pozerali sme tie nové Hunger Games, čo sú. Oni pozerali sme celé. No a dnes ráno vlastne sme si zapli formulku od 7. Presne ako som to dotočila, tak sa stala kolízia, hej, že ten hlavný záber, potom pif kolízia. Nevadí. No a na nejaký som mala ochutený tvároch, škorica, jablko? Alebo tak nejak. A jablko k tomu, no. A tak, ideme si robiť niečo s vlasmi, ideme potom na obed. A ešte dneska popoludní znovu idem vlastne na ten event natočiť, teda robiť pár fotiek z vyhlásenia výhercov a potom, neviem, také chill. Asi si máme nejaké plány popraviť na nedeľu. To skoro nikdy nemáme, keď vieme, že ideme na návštevu. Ale chcela by som sa možno prejsť trošku, alebo čo. Tak uvidíme. Tak neviem, čo sa mi podarí natočiť a čo nezabudnem, tak sem dám. Večera dnes veľmi rýchla. Uvarila som si tagliatelle, dala som tam parmezán, trošku som ich pokropila slnečnicovým olejom, takým vlastne domácim, čo robený na studeno. Olivy, šunka, rajčinky, štyri paradajky, no a to je asi všetko, tak dobrú chuť. Čauce. Ja a moja dvorná asistentka Fufi vás dneska zdravíme v tomto vlogu. Dneska máme pondelok. Ráno som teda bola, videli ste môj outfit, tu mi niečo trčí. No, mám také štipčeky sexy. Ráno som bola v Punzhále, lebo pozbierať veci po evente. Som bola v práci, potom mi bolo zle, bo som dostala svoje dni. Klasika. Milujem, naozaj. Nevládzem. Tak je vonku krásne a ja dostanem svoje dni. No však ale pohodne. No. Všetci to máme, teda ženy. Predpokladám, že len teda. No. A hej. Moje plány, aké sú prežiť. 2 najhoršie dni z tých 5. Dneska je prvý. Skoro za mnou. Takže zvládneme to. Čo som urobila? Nafotila som veci na Vinted, lebo ich tam predávam. Tak ak by ste chceli, tak sa choďte kúknúť. Takto sa volám. Tu ma nájdete. No a potom ďalší môj plán, dala som si šišku. Uspokojilo to moju potrebu. A dnes asi nič, on taký chill. Asi aj zajtra. Čo som vám ešte chcela natočiť, sú tieto moje nádhery. Moje pokusy o maľovanie, ktoré máme aj tu, aj keď nie je to úplne ešte že na výstavku, ale je to taký môj nový koníček. Tak poviem vám o tomto mojom pohnutku, lebo niekedy, keď som bola ešte malá, tak ma bavilo kresliť a maľovať a neviem čo, ale nejak som sa nedostala na zúšku, lebo proste long story short, ako sa hovorí. Proste nebývala som v meste a naši ma nechceli pustiť samú busom malú do mesta. No, sorry, inak tam taký povedal, mám tam kabelku kréma, no proste všetko.
No, a tak som si povedala, že ma to proste baví, tak prečo proste tak keby, hej, neskúsiť. A mám kamošku, ktorá tiež vlastne s tým začala a mi vravila, že vlastne v Lidli mali takú akciu, kde mali takéto, proste celý taký ten balík farby, boli tam aj, myslím, že dve plátna, jedno väčšie, jedno menšie a potom taký ten držiak na farbu, pohárik na vodu, ščetce. Tak som si povedala, že to skúsim. No a toto sú zatiaľ moje pohnutky. Ešte som mala, myslím, jeden, hej, alebo dve, asi ešte dve. Áno, hej, tak ešte bol toto môj pohnutok. Už to je vidno. Toto bol jeden z tých prvých, vlastne taký stromček. To bola taká tá ťupkajúca technika. To bol vlastne môj prvý asi, alebo druhý. A to ešte potom tiež taká krajinka. Ale preto som si povedala, že by som to teda rada skúsila a to je možno taká pripomienka pre vás. Ak chcete niečo skúsiť, tak si nehovorte, že ste, neviem, starí na to, alebo neviem čo, alebo proste, že už teraz nie. Prečo nie? Prečo nie? Keď si nájdete chvíľu času. Ja napríklad väčšinou malujem, keď bolo škaredé počasie, teraz nie, tak vtedy. Teraz v lete si myslím, že budem asi menej času, lebo viac budem vonku, keď bude už teplo, ale ešte ma čakajú nejaké veci, keď budem určite doma, ale o tom potom, tak možno budem maľovať aj vtedy. No, takže tak. Update nejaký žiadny. Ako som včera hovorila, mám tieto 2 dni budú také chillovské trošku. A potom uvidíme, že čo chcem, aby som možno na bike alebo behať, alebo tak. A koncom týždňa ideme vlastne k mojim rodičom, lebo cez víkend sme pozvaní na krstiny, čiže tak. Takže toto je môj happy place at home. Happy place at home. Idem tvoriť. Tada! Tak akurát som dosvičila, ani som to nenatáčala nejak, lebo som skúšala vlastne nové videjko. Dala som si vlastne len pilates, keďže som teraz dlhšie necvičila. Tak som stala taký pilates. Skúšala som. No a také trošku naťahovačky, ale ešte sa chceme ísť prejsť, tak preto. Vlastne asi by som tu tento vlog aj ukončila, bol taký trošku rozhadzaný, ale tak prepáčte, aspoň teda niečo som sa snažila natočiť. A ešte by som chcela teda ukázať jednu vec predtým, ako sa rozlúčim. A to je toto sérum, ja som na neho natrafila náhodne na vlastne Notine. Nebolo ani veľmi drahé, tak som si povedala, že ho vyskúšam. A povedala som si, že ho teda skúsim. V podstate mali ho v viacerých variáciách, ja som zvala taký sprejový. A vlastne, čo teda robievam je, že si stále takto delím vlasy na cestičky a stále si tam streknem to sérum, rozmasírujem a idem ďalej. A keď mám aplikované vlastne celej pokožke hlavovej, vlasovej, tak sa potom s takým takou kevkou ešte teda masírujem a nechávam 2 až 3 hodiny teda pôsobiť a potom si to klasicky umiem. Ja som vlastne trošku obmenila svoju takú tú rutinu vlasovú alebo teda umývaciu. Niekedy som si umývala vlasy každý druhý deň a teraz som vlastne prešla, že už len 2-krát do týždňa sa snažím, niekedy 3-krát záleží. A dosť mi to teda ako pomohlo. Ja som nejak nemala nikdy extra masné vlasy, len viete to, hej, niekedy inak stoja, ale tak už sa to snažím nejako inak riešiť. Každopádne toto sérum je na posilnenie vlasových korienkov, takisto nám malo by zabrániť vypadávaniu vlasov, alebo teda obmedziť ho a posilniť rast vlasov. Ja samozrejme som si svoje vlasy zase ostriedala, ale je to 2-mesačná keby terapia, to nazvem. A potom vlastne späť trošku pauzu, tak ja som to skúšala, teraz vlastne to jedno sérum vám vydrží vlastne 2 mesiace, máte používať 2-krát do týždňa, teda len hej, čiže keď si máte vlasy častejšie, tak len 2-krát do týždňa. No, čo teda fakt badám je, že, ale hej, to, že mi trošku menej padajú vlasy, ale viete, akože to niekedy to vypadávanie vlasov záleží aj ročného obdobia, aj od tých hormónov kadejakých, čiže ťažko povedať, ale aj mi rastú vlasy, ja mám pocit, že mne celkovo tak pomalšie rastli vlasy, ale mám pocit, že keď sme bolo kaderničky, že viac takých tých malých vláskov mám teda, tak neviem, či to je od toho séra, či to závisí, nezávisí. Každopádne som si povedala, že to skúsim a tak vám to teda odporúčam. No. A teraz by som sa s vami chcela už naozaj rozlučiť a idem sa teda pripraviť ešte na prechádzku. A vám teda prajem ešte pekný zvyšok týždňa. A ďakujem, že ste dopozerali tento vlog. Čaute.